nie. Tento týždeň už nie. Už sme zakrutili. Minulý týždeň ideme rovno. Dnes nemáme žiadnu pieseň na privítanie. Ale... Nedá sa. My sme také pevecké talenty, že vy nám budete... Ja som pevecký talent, ale ty nie si, Timo. Ja viem pekne spievať. Ja som talent, ty si pevecký. Dokopy to dávame. Ja som pevec, len netalentovaný. Áno. A ty si tá talentová časť. Preto toto musíme robiť dvaja. Ja som talent, ale nie pevecovaný. Že dneska v útorok, keďže včera opojenie žradlom, alkoholom, žradlom a ešte raz alkoholom bolo príliš veľké. Alebo proste opojenie. Opojenie, a ociakého druhu. Jednoducho opojenie. Áno, proste. Bolo sa trošku opojenie. A bolo príliš mocné, tak včera sme žiaľ Bohu nemohli vysielať, ale myslím si, že to nebol až taký problém, keďže asi aj vy všetci ostatní ste boli opojení. Kto už by bol na Veľkú noc, keď chodil šípať. To len Timo nešíbal, tak preto bol v pohode. A tomu iba šíbe. Lebo mne šíbe furt. Áno, tebe šíbe. No, že by mne nešíbalo sa tiež nedá povedať, ale tak whatever. Takže dnes vám prinášame novinky zo sveta elektronických športov. Ja Tomáš Ďurčan, tu Timo Klepanec. Tuto prst. Tu vlastne tam, vlastne na konci sveta. Počkaj, tu si, počkaj. Dobre, tuto ťa trošku pošvimáme na nožteku. Takže... A dneska máme špeciálneho hostia, ale... Pozdrav, divákov. Fifikles. Fifikles. On sa tak nerada, tak to je. Ona sa tak nerada, tak to je. Sem vás Maďar príjma, ahoj. Fifikles. Asta mindenidit. Takže Fifikles. Predpokladám, že niekedy v polke tohto streamu bude musieť Timo odbehnúť močiť. Ale nie on, ale s obsom. Teraz som s ním bol, takže nie. Uvidíme, Timo. Neverím ti, ale snáď sa mýlim. Pred pol hodinou som s ňou bol, takže... Včera si s ňou musel byť dvakrát za 10 minút, takže... Ale to chcela druhýkrát už iba piškotky, to už... Aha, ale obidve začína píš. No však to je ten problém. Že to príde, áno. Ona vlastne nevie, čo chce, lebo vlastne kuchyňa je vedľa východu a vždycky zistím, čo chce, až keď idem dole schodmi. Dobre, toto intro bolo nechcené, ale toto kinologické okienko. Myslím si, že... Pre tých, ktorí nevedia, psi registrujú iba slova na 3 slabiky, ďalej nevedia registrovať. Čiže píškať a píškotka je to isté, no. Áno, vlastne je to isté. A preto sa snažíme preučať na chceš ísť von. Aha, čiže von. Lebo chceš, to je jedno. Slovenčina moc ona není moc slovenčinárka. To ani my, ale tak čo už. Tie proverbia, podmety, predmety, prísudky, prístavky. Počúvaj, aký prístavok? Počúvaj, kamarát, to otec má prístavok. Veľmi dobre, prívlastky zvláda na výborný. Aj citoslovci, ja mám taký pocit. Ale to není vetný člen. Dobre, kašleme na to. To je asi ma normálne. Zabil si ma v lufte. Ten rajc s kyslíkom. Už prosím ťa, lebo toto už máme tú kyslíkovú bombu už odpoj. Normálne, daj si z nosa taký ten, tú vec. On je vec. Áno, dobre. Áno, super, pozri sa, 5 minút za nami a ešte sme nič nepovedali, to je skvelé. Výborné. A potom sa čudujeme, že hovoríme 1,5 hodiny o hlúpostiach. Čím to je? Ale ešte je problém, že na rozdiel od tej sa nie sme vtipní. No, nie, žiaľ Bohu. To je ten veľká chyba. Možno pre niekoho sme, ale... No pozri sa, aspoň sami pre seba, keď nie. A čo už, tak 1,5 hodiny sa pobavíme sami na svojich hlúpostiach, čo už. Dobre. Keďže už ani sami sebe sa nesmejeme. Takže treba začať. Ja som dostal takú správu, že... Preboha, niekto umrel? Instantne pogrcal. Dobre. Takže... Našťastie to nezachytili kamery. No hej.
Čiže CSko, StarCraft, LoLko, Heroes of the Storm, dneska je toho veľa, bolo veľa turnajov, veľa zaujímavých turnajov, veľa noviniek, tak poďme z hurta na to. Začneme CS-kom, ako už obligátne. V CS-ku bol taký, povedal by som celkom obskúrny turnaj. Respektíve, takto, tuším od štvrtka do soboty, ešte hrozné dni sú to dokonca. Od štvrtka do soboty boli kodaňské hry. Copenhagen Tak Games. presne na to, aby neboli sviatky, chápeš? Okej, ale tak to už to tam vo štvrtok príde Snažili pozerať. sa to proste nejak asi, neviem, Z- to silou mocou 1. aprílový týždeň a neuvedomili si to Proste lunárny kalendár si nepozerali, no žiaľ Bohu. Nedá sa, Iba proste. čínsky si pozreli, no. Proste Videli, že rok mesiac ich barána, ojebal. čo to a konec. Takže mali tam StarCraft, mali tam CS-kový turnaj, ktorý rozoberieme, mali tam StarCraft, mali tam LoLko, mali tam druhý CS-kový Potom zloží. CS-kový turnaj, ktorý tam už ako to som tam asi, že ja hral, alebo kto ja neviem. A potom mali ženský, Z Košice tam poslali ich beating, tak. to bolo, že košické CS-ko hrali. Áno, Team Fortress. A košické CSK je vlastne CS 1.5. nie, to je beta. 1.6. To však to je beta. To je že Half-Life 0, alebo tak. A Takže Half-Life nezmysel nejaký. nie, oni Half-Life hrajú. Oni hrajú originál Half-Life. A Alebo fakt, naživo sa s kúšami strieľajú aj to. s vysavačom. Jak bol, vieš, v Half-Life bol taký ten vysávač. Tak to si nepamätám, pamätám si len kúše. To si pamätám. Bol tam taký vysávač, to si mal nové na chrbte takú bedňu, jak, trafostanicu, a si behal s takým vysávačom. A to dávalo takú špirálu, to dávalo. Vôbec nepamätám, nula. Ja som Nič. Half-Life multiplayer hral asi čistého času 15 minút, čiže... Ja si tak hodinu a pol, takže tiež nie som na tom lepšie. A dobre, takže CS-ko. Turnaj sám o sebe bol taký, myslím, že celkom dobre zhrnutý, bol včera nejakým casterom, že bol taký slabší, že určite nebol premiérový, hej, určite tako, že... To, na čo sme sa celý rok tešili. No určite nie, keďže Myslím, že ako je to nový vidno v album tých... Justina Biebera zožal väčšie ovácie ako tento turnaj. A to tam bolo veľa zlých Nový vtipov. album Justina Biebera ešte nebol, takže... Aha. Ako, myslím si, že tam ani netreba rozoberať, ako prebiehal ten turnaj, ale iba ako skončil, pretože sa stretli jediné dva týmy, ktoré reálne vedia hrať asi Counter-Strike z toho celého, síce Virtus.pro a Team Solomid. A oni sa stretli rovno dvakrát, lebo oni v upper brackete vo finále sa stretli a tam Virtus vyhral 2-1. Team Solomid si to teda rozdal s Team Dignitas, čiže vlastne starý tým Dignitas si to rozdal s novým týmom Dignitas. Self-fuck si dali. Starý vyhral, ináč úplne super best of one, to je akože, to som ešte nežral. To je format roka. To je akože, ako neviem, treba mi šťať, neodbehnem si a prehráme na to. Celý turnaj. A takže si to... A zrazu prehrali. 5 minút som sa rozhodoval, či si soberiem Kinder vajco alebo iné vajco a už je to tam. Löffel-Ei. Vajíčku prehral. No ja som si sobral bez lyžičky. Do kuchyne. No to, a som bol v Minji. Takže Virtus Preto Pro... ja idem také, že na jednu ruku, že ups, a je vo mne. Tak ale ty si král jedákov. Ty si taký Ja ten... som král jednohubiek. Ty si taký ten bol... Ja spravím aj zo stejku jednohubku. V Hobbitovi bol taký ten Goblin King. A to si ty, keď ješ. S ovečnatými A tak ešte no tak, tak si vyzleš tričko niekedy a pozri sa do zrkadla ináč. Už len piercingy ti tam chýbajú. Áno.
Čiže Virtus Pro dvakrát porazilo Team Solomid. Najprv 2-1 a vo finále 2-0. Čím teda Virtus Pro sa trošku vytrhlo z takej svojej letargie. No tak ako, ale to je, keby som ja prišiel a vyhrám FNM-ko. No, že Timothy ho nevyhráš. Oni to vyhrali. Ty neprídeš a nevyhráš FNM-ko. Oni prišli a vyhrali turnaj s jedným oponentom, hej? Oni vyhrali vlastne... Oni si dali back-to-back hru... Oni dali priateľský zápas s týmom Solomid, kde sa prizerali nejakí hráči, hej? Áno. A veľa Dánov naokolo. Tak ale akože Team Solomid mal ale akože... vieš čo je, to je zaujímavé, že jak sa tam dostali, však Paša Biceps nemerá lietadla. Ale vlastne on dal fotku. Proste zobral hitchhikom, išiel až do Dánska a prečo do... Pardon. Ja, okej, to je alergia na nevtipnosť, dobre. Ježišmaria. Nie, on mal ešte akože takú fotku z letiska, kde má taký pekný časopis, že Sniper. Nie, že Sniper. A bol taký šťastný, tak asi si čítal celý čas. Čo je dosť prekvapivé, že vie čítať, alebo si pichol, alebo ja neviem. Nie, dal si jeden proteín a dobre mu bolo. Ako v pohodičke, podľa mňa však zás, to je, keď prežil let do Ameriky, tak prežije, hádam, koľko to je kilometrov do Kodani. Prosím? Čo hral v Amerike? No, tam bolo to ESCL Finals v Texase. Oni majú takú tú nejakú nezmyselnú vec. A bol tam vlastne minulý rok. Bol tam Virtus Pro. A tak, keď to prežil... Alebo, jak to robí môj tatko, ožere sa jak doga. Aj to je možnosť, hej? V lietadle... Aj to je možnosť. To otec má strach z lietania? Áno. Toto sú insider informácie. Keď pozerá nejaký redaktor z časopisu Star, tvoj otec je práve v piči. Tak to by najprv museli vedieť, kto je môj otec. Oni to vedia, to je... Pedro Ramirez, hej? Pedro Ramirez. Však, ty sa dosmeš. No dobre, takže tento... To hovorí on tým redaktorom, to je v poriadku. Tento skvelý turnaj máme pokrytý. Keď vidím... A musím podotknúť Space Soldiers Team z Turecka. Akože... Prestrelali si cestu do Európy. Ježiš. Ale oni, prosím pekne, oni porazili keypricefairgleich.d tým. A vidím, že tam bolo viac takých skvelých tímov ako Puta. Myslíš Kupa? Kupa. Lemon Dogs mi niečo hovorí, ale fakt neviem. Tí hrali v LoLku. Áno. Vidíš, dobre. To sú tí, ktorí nestihli odovzdať papierovačky a nemohli nastúpiť prvý týždeň. Aha! Čiže rovnako proste pajdaci prišli na pajdavý turnaj. Nothing new here, hej, proste. Badger Esports. Tí zaspali o 15 rokov. Badger, mushroom. To je tak mladé, že to je staršie. 15 rokov je málo? No dobre, tak 20, pardon. Tak 20 by sedelo. To je ten vznik Javy a tak nezmyslel. Bol tu tým Fugl? Ešte je z otázniku, že Fugl? Ktorí sa rozhodli, čo majú napísať na zápisku. A mám pocit, že toto je úplný top topov. Dá sa to zväčšiť? Dá sa to zväčšiť. JQNTE Fabriken. To je... Tam bol slovenský tým? Teraz som si to všimol. Neofit.fps FSP. Čo? No a porazili ich Islandiania. To smutné. Akože, nechcem byť zlý. My dvaja sme tam vlastne išli sami a hrali sme na 5 počítačoch dvaja. To sa vlastne stalo.
toto... Nie som to dal do Google, lebo sa snažím nájsť akože ten slovenský tím a ty kokos! Wow. Majú 338 lajkov. Tým Neofit združuje jednu z nejlepších českých sekcí ve hře Counter-Strike Global Offensive, ale slovenská vlajka, no neviem. Majú nejakú krízu identity, podľa mňa. Ja nechcú sa priznávať. Wow. Počkaj, tuto Šaňo má možno niečo nové. Tu sú tí, čo boli na All Stars a potom vypadli z LCS. Aha, to boli tí Lemon. Áno, to sú tí, Aha. Oni niečo tam prespali, že nestihli proste za jedného hráča odovzdať papiere a potom buď nehrali, alebo vypadli nejak tak, lebo to bolo 2 roky dozadu, takže... No ale tí chlapci sú tvrdí ako studení jak kamen, kamen jak studen. Sú nepolapiteľní. Aha, tak ale posledný update 26. september 2014, no trošku to flákajú chalani, ale nevadí. To tak títo sa prosím pekne dodrbali do Kodane, aby mohli prehrať s Islanďanmi a ísť domov. 26. septembra 2014 tam cestovali. Pečo. Takže, no, Šlágeros, Atlantis eSport a podobné šmakocinky. Toto čo je? Playing Ducks Dikota? To, čo tí Nemci úplne sa svetovali? Tak, treba. Dobre, toto normálne... Zle som si pozrel nedostatočne som si pozrel túto tabulku. To sa nedá nedostatočne pozrieť, lebo však tam nič nie je napísané, to je vlastne iba, to sú zhulky písmen, jak máš to lorem ipsum, keď sa robia stránky, tak to je vlastne ono, len oni tam nedali lorem ipsum a dali tam random týmy, hej. Hej. No, pointa je, že bola tam kopa pomerne slabých tímov. OK, ako Flipside, LGB, 3D Max, to sú ako aspoň týmy, ktoré sú v zásade, povedzme, v druhej desiatke tímov, hej, tak v tej medzi, povedzme, 11. a 15. miestom, čiže je to aspoň ako tak, ale bol to tier 2 turnaj v zásade. Tier 10 turnaj. Áno. Keď bolo písmeno po Ž, tak je to ten tier. Áno. Čiže Virtus Pro vďaka Bohu, alebo vďaka Bohu, že žiaľ Bohu, že vďaka Bohu, teda vyhrali konečne aspoň niečo po dlhej dobe, keďže posledné turnaje im naozaj nevychádzali. A takže tým Solomid iba potvrdil to, že teda... Easy money. Áno. Neviem koľko ani, ale určite boli easy. Aj keby dostali iba za cestu, tak stále určite oplatí viac. Určite minimálne... Paša doma a počúvať svoju ženu, jak mu tam jebe do toho stolu a robí tie šnicle. A to hlavne my všetci ostatní by sme museli počúvať. To je horšie. Ale aspoň akože pre ich psychiku to je určite lepšie, že sa chytili a snáď... Môžem si povedať, yes, ale... tu nikdy nebol. Ale, keďže takto, to je taký úplne, že prirodzený prechod, BUM! A sme na CSGO Series a Last Chance Qualifier na DreamHack Bukurešť, takže k týmom Envy a Solomid sa pridal NIP, ktorý v nedeľu porazil 5. bola nedeľa. Áno, v nedeľu porazil Fnatic 3-1, čo je dosť ináč prekvapivé, lebo teda Fnatic bol stavaný do tej pozície pomerne asi najlepšieho týmu aktuálne. Dosť dlho nehrali žiaden turnaj, nevideli sme ich ani na Gfinity. A teda prehrali s Nipom, ktorý teda nepodával v poslednej dobe úplne stabilné výkony, takže to je veľmi pozitívne. Si myslím, že Nip toto zvládol pre ich psychiku a teda Fnatic
bude mať čo dokazovať 8. Čiže zajtra. Budeme mať čo dokazovať, že áno, skutočne minulý týždeň sme zaspali, týždeň budeme hrať. Áno, ale čo je horšie... Oni si podľa mňa dali challenge, že skúsime vyhrať, keď budeme hrať s nohami. A dostali sa proste do finále, chudáci. No, ale tak... A čo keď si to povie taký Pistorius? A čo keď si to povie taký Handy? Tak ten... Timo, nesmej sa, on hrá lepšie ako ty tú hru. A nemá ruky. Chlapec, čo nemá ruky, hrá lepšie hru ako ty, čo ich máš 2-metrové. Proste niekde bude chyba. Nemám výhovorku, nedá sa. Fakt. Ani on nemá výhovor. On by ju chcel mať. Predstav si, že ja nemám ruky a hrám furt relatívne v pohode tú hru a že ja sa chcem vyhovoriť na tie ruky, ale to je iba to, že, že nie som úplný pro, hej? Že hrám to hlavou a proste furt mi to ide dosť dobre. Takže to je niečo neskutočné, ako by povedal Jan. Takže včera sa hral... Jan S. alebo je slota, ktorý nechcel byť menovaný. Je slot. Ten tankista. Tankista 4 psy. Tankista SK. Tankista SK. On vlastne tú stránku navrhol. Preto nejde. Nie, však tam to bol priamy redirect na stránku SNS. A včera teda si to rozdal Virtus.pro s Flipsideom a Navi versus Penta. No a jak som hovoril teda, že Virtus.pro, chytili sa, vyhrali turnaj. A Penta vyhrala, pretože hashtag nikdy neprehráva. Len v CS-ku prehráva. Navi vyhralo 2-0 nad Pento, ale Virtus.pro prehral s Flipsideom 1-2. Tak došli z Dánska, boli rozjebaní. Vždy majú nejakú výhovorku, hej, proste. Boli najebaní. V lietadle som hral. Lietadlo, neviem. Vysoký ping. A čiže dnes akurát aj v tejto chvíli je best of 5 medzi Flipsideom a Navi, čiže ukrajinská bitka. A som zvedavý, kto vyhrá, akože ja fandím Navi už len kvôli Guardianovi a vlastne víťaz. Vieš o tom, že Guardian mal také, že bol accused of cheating asi 5 rokov dozadu alebo 6? Ale, tak áno, lebo tak každý je accused of cheating, ktorý hrá veľmi dobre, hej? Tak však jasné, no však normálka, ne? Však dobre dáš, pozri sa, aj mňa dali, že som aj mne hovorí, že cheater, hej, dal som 3 hlavy a že... Nekutovali so serverom na Call of Duty, keď som to ešte hrával pred x rokmi. Ale že ty si to, ale to, ja neviem, to je, keby som zaspal na klávesi, si tak ma kiknul, lebo som hral moc dobre. Áno, to je tak dobrá hra. Áno, lebo proste ja som sa pozeral na tú mapu, čo je v tej hre a zabíjal som na to ľudí a tí ľudia nechápali, čo je. No tak áno, keď zabíjaš ľudí na to, že pozeráš na mapu, tak to je dosť na prd, akože nebudem ti klamať, tam by bol taký trošku, taký cheatik nejaký, sem by sa tak, ako sa dá asi zatúľal. Ale tam ide o to, že oni keď vystrelia, tak sa ukážu, kde sú na mape a môžu byť na opačnom konci. Pekná hra. To je to. Což fenomenálnego. Což fenomenálnego. Jarek Pášek vykombinoval. Jarek Paša vykombinoval, no. A čarky sa mi zrobili. Jara Pášek hlavne, áno, dobre. No tak... Vydarí sa, Slovenčina minus. Jarek, no však to ani aj po slovensky není, takže v pohode. A Paša, čo znamená pastvina, výborne, pekná reč. Čiže víťazí dnešného zápasu, čiže Navi alebo Flipside, zajtra budú hrať o 6:00, tiež best of 5 s Fanatikom. Anglického času treba podotknúť. Či nie? Nie. Central European Summertime. A z Rumunii. Aha. Pardon. Takže... Krátkam čivku neevidujem úplne všetko. Jo, prepač, toto sú silné informácie. A... Čiže tí, ktorí vyhrajú zajtra, postupia na Dreamhack Bukurešť. Rovno do play-off. Nie som si istý, aký je tam úplný format.
či tam budú ešte, lebo na tom Dreamhacku bývajú aj invitenuté týmy, alebo týmy, ktoré tam prídu free. Čiže uvidíme, či budú vlastne iba 4 týmy a to bude celý turnaj, alebo tam ešte bude nejaký open bracket predtým. Čiže bude Team Envy, Team Solomid, NIP a uvidíme. Budú nejakí Ukrajinci alebo Fnatic. V CSK ešte veľmi svižne v pondelok, čiže včera sa hral Faceit League. Tam sa hrali 3 zápasy. Navi proti Envy. Envy vyhral 16-11. TSM si zopakovalo bitku s Virtus Pro a vyhrali 16-6 na Inferne. A potom Virtus Pro porazil Fnatic 6-6 na Mirage. Čiže ten Fnatic veru musím uznať, že podľa mňa možno keď vyhrá dneska postupy teda Navi, tak možno Fnatic aj zdolajú zajtra. Lebo aspoň tie dva výsledky posledné... Teda... To hovoríš, ako keby liezli na Mount Everest, ty kokos. Zdolajú tento vrch. No, zdolajú, je to 8000 metrov, zdolajú to. No tak úprimne, tak zdolať Fnatic je akože v takom vysoko kompetitívnom prostredí. Si myslím, že je dosť akože taký feat of strength. Minimálne tento kalendárny rok, takže uvidíme, ako... Je to ako zdolanie Mount Everestu. K1, ideš normálne a lezeš. Ideš a skoba, jebno. Áno. Čo sa ešte týka CSK, tak posledná vec. 1. apríla nebol vtip, ale bol peč. A... Taký vtipnejší. Áno. A v zásade ani akože taký relatívne fajn. Nerfli Tech 9, čo sa dalo dosť očakávať, keďže to je pištol, ktorá dominácia tej pištole sa veľmi podobala tej originálnej čezete. Veľa nábojov, veľký damage, dával to veľký damage na diaľku, človek sa mohol hýbať, mal to 32 nábojov, 32, to je strašne veľa. Čiže teraz tu nerfli asi tým To je viac než väčšina hlavných zbraní. No, to je viac ako hoci ktorá hlavná zbraň okrem Bizonu, 590-ky a Negevu. A Negev a ešte vlastne tie dve mašiny. Takže... Beretky OK, ale že Negev. Negev. Nie. A vlastne takže nerfli to tak, že znížili tomu damage na dlhšie vzdialenosti a dali tomu 24 nábojov do klipu, takže uvidíme, či to bude zase až taká, či sa prestane používať tá Tech 9 zrazu, ale pochybujem. A nerfli celkom čo je teda celkom veľká vec. Vargy už asi nezaprie to CSko. On práve že iba to apko a už je úplne smutný, pretože vlastne znížili rýchlosť pohybu, keď je skopnuté. Hej? Čiže keď máš primierené, ako by povedal niektorý z našich kamarátov, tak sa pohybuješ pomalšie. Čím obmedzili takých tých AWPkarov, ktorí vyskakovali za roh. Bim. A zasa snažia, akože, že má výhodu ten, kto drží staticky pozíciu. Čiže sa snažia znova vybalansovať CTčka a teroristov a celkovo to je aj ten jeden dôvod, prečo nastala ďalšia zmena, že teda Nuke bol už oficiálne odstránený z Active map poolu, nahradený Trainom a pravdepodobne ho čaká taký istý údel ako Train a že ho celý prerobia, aby nebol tak city-sided. Uvidíme, či to pomôže Trainu. Keď bude nejaký väčší turnaj a tie týmy to fakt natrénujú a nebudú to banovať ako Cobblestone do Aleluja. A
A uvidíme. Možno to, snáď to teda pomôže, snáď budú vyrovnanejšie tie hry. Dobre, to by bolo CS-ko. A teraz na takú zábavnejšiu nôtu StarCraft. A začneme veľmi zrýchla kodaňskými hrami. Lebo ešte tam bol aj ten tragický StarCraft. Ešte aj v tých kodanských hrách nejaký random Slovak, čo hrá ešte stále StarCraft? Nejaký Slovak hrá StarCraft? Ja o tom neviem. No ja o tom neviem. Pochybujem, akože nie sú tu... Ale ja som nevedel ani o tom, že nejakí Slováci hrajú CS-ko, takže... A tak CS-ko určite, nespomínaš si, ty si tam nebol, tak Mamut hovoril, že do Stormu chodili hrávať pros, ktorí potrebovali mať presne nainštalované na C-čku musel byť ten Steam nainštalovaný. To CS-ko musel byť na C-čku, keď to nebolo na C-čku, tak si to musel preinštalovať. To boli slovenský pros. Hej? Prečo? To nikto nevie, to nezamýšľaj sa nad tým prečo. Ale to tak muselo byť. Keď mal niekto zle pomenované partície, ideme formatovať disk. Prišli do Stormu, že... meno, ktoré sa nedá zmeniť, hej. Akože, tvoja partícia sa volá Z. A oni, že... Ja to chcem mať na C-čku. Nehráš s nami, nehráme sa s tebou, proste, to je naša... A oni, že... Čo teraz? A oni, že... Tak, tuto mám inštalačný disk. Windows 7. Alebo že... A jedeme. Pre tento prípad som si pripravil hard disk presne pre teba. Nech sa páči. No čo, si ty kokot, ne? Áno, City hladnému nevarí. Čiže celé kodaňské... Ani nevieš, ako ma to vystihuje, lebo ja som teda vo varení dosť ľavý. A celé kodaňské hry sa... Ako zas sú tu mená ako Papi Joe. Ako nechcem byť zlý, ale keď niekto, kto sa volá Papi Joe, hrá proti Partingovi hneď prvú hru v Group 1. Ten Parting sa musel tak smiať, keď to presne, že on tak hral, že... Ako... Parting podľa mňa čizoval každú jednu hru. Nie, on čizoval každú jednu hru podľa mňa. Však ani vo finále nehrá proti nikomu. Vo finále hral proti Fantasy. Ako, vyhral v finále 4-0, hej? Ale už zas tie niky. Papi Joe bol v skupine so Spezi Mezi. Potom tu boli také, že... Ja neviem, Utopy, hej? Tuto niekto dostal baj, lebo proste niekto nedošiel. Hej? Proste niekto... Snovsky. Proste... Regi. Revolver. Wow, to ale musí... na druhej strane treba povedať, že toto je dobré pre komunitu. Lebo je to rozvoj pre komunitu. Áno, to sa na druhú stranu beriem. Akože boli tam aj takí tí hráči, ktorí sa nezahrajú až tak veľa na tých premiérových turnajoch, akože Red, Utermal, Morov, Targa a podobný. J-Dong. J-Dong sa nedostal do finále. J-Dong sa dostal do top 8, tuším, a tam vylecal. Áno, Fantasy, čo bol vo finále, porazil J-Donga 2-0. Aha. Čiže, akože, ten top 8 bracket, akože Parting dal 2-0, 3-1 a 4-0, takže nebolo to moc tesné. A, čiže potvrdil iba, to je jak s tým Virtusom, hej? Že vlastne Parting a J-Dong boli Virtus Pro a TSM. Až na to, že J-Dong je také chabé TSM a nepostúpil do finále. Ale Parting tiež vlastne preletel cez celý turnaj. Podľa mňa J-Dongovi jeho otec teraz rituálne už odrezal jednu ruku. Ale však jeho otec je tam v Koreji doma a J-Dong býva tam v Amerike, vala šunky, prosím ťa. Žere burgery a ide MC way. Getting fatter and fatter, hej. Áno. MC style. MC style, no jasné. A
A preto vlastne MC bol v Nemecku nie kvôli McDonaldu, ale kvôli tým všetkým tým Würstchen si dával také do tela. A možno aj kvôli kurvám. Aj to je možno. A jakým prosím ťa, nemeckým? A tak oni sa importujú, ne? A proste Matilda. Čiže importujú a Bulharky sú na čo? A Bulharky sú v Bulharsku v prvom rade. Tak, kto ti povedal? Však akože, tak neviem, však to vidina lepšieho života, to zmení ti priority. Ale... A keď toto pre ňo vidina lepšieho života, tak mu úplne... Je to tie pekné Bulharky, ne pre ňoho. Ja. Tak pre ne je to jasný, proste upgrade. Náhľad do ekonomického životu sociálnej pracovničky v severozápadnej časti Európy je taký určite prínosný pre komunitu. Asi pre ako tento turnaj. Zachránil si nejakú časť ľudstva. Za 20 rokov, keď bude Armagedon, toto bude tá informácia, ktorú budú potrebovať pre žitie. A budú ju z tohto zdroja počuť. My si normálne natočia si tu 35. minútu tohto broadcastu a že toto on povedal, toto Ďuri povedal. Tá múdrosť. Proste budeš mať... budeš v kostoloch... Už viem, čo musím spraviť. Musím si nabindovať na tlačítko ten zvuk Holy Grenade z Wormsov. A vždy, keď poviem niečo dobre, tak... Ale najprv musíš nabindovať ten toho Viviho, jak sa volá. Wow. Wow. Eddie Wally dokonca. Dobre, dlabať bečkové turnaje. Aj keď VCS-ko vyzeralo ako bečkový turnaj tento rok. Lebo to bol bečkový turnaj. Keď normálne, povedzme, pred rokom by som mal nejaký náhľad do budúcnosti. Normálne, akože... By z teba bol zrazu žrec, no. Žrec, no. Ukázal by mi niekto tohtoročný top 16 VCS-ka, tak by som povedal, že mi ukazuje, neviem, to nie je ani že code A, to je code bodka, hej? A normálne, ASCII table by som si musel otvoriť, aby som našiel tú značku code, čoho to bol. Čo je zase fajn. Zmenilo sa pre touto sezónou, zmenili sa pravidlá. Neviem, či sa teraz zmenili pravidlá. No hlavne otvorila sa Starlink v Koreji. Všetci sa teraz nárnuli do Koreji naspäť. AMC, Yoda a tak. A Korejci zostali tak poskromne, ich zostalo vlastne v Európe a v Amerike teda. Treba podotknúť, že VCS-ko sa tento rok konalo v Amerike a v Európe dokopy. A preto je taká, a teda plus nejaká Austrália a Čína a nezmyslené regióny, pokračuj. Čiže všetko, takto, celý svet okrem Korei. Čiže top 16 sú dvaja Číňania, dvaja Nemci, Kanaďan, dvaja Fíni, Poliak, Tajvančan, Francúz, Austrálčan, Nór a traja Korejci. Hej? Čiže tí Korejci predsa nejakí ostali, no zostal Polt, čo nikoho neprekvapuje, lebo ad jedna je starý, čiže 26 rokov je na hráča elektronických športov dosť. To už je vlastne také, že môžeš zahodiť do koša. Dôchodca, áno. Dôchodca. Normálne dôchodca. A 4GG, čo je taký... je to Korejec medzi nekorejcami, čiže furt bude v pohode. A Hydra.
Hydra, ktorý bol vlastne celý ten turnaj, celý ten top 16 bol taký, ten Hydra bol taký ospevovaný a bol pokladaný za najväčšieho favorita. Vlastne celého pritom turnaja. pre mňa bol najväčším favoritom Paul do začiatku. Tam ide o to, že Hydra Paul dosť dlho žije v Amerike, hej? Čiže on má akože... On aj dobre anglicky hovorí. No tak ale tomu nepomáha v StarCrafte, nebudeme si klamať. To zrazie, akože áno, hovorí dobre. Pomáha mu to, keď si zbali tú Smix, vieš, ako tomu pomôže dosť. No. Tak tá Smix, ona tam už je. Ale akože keby Smix vyzerala v reáli tak, jak ona vyzerá na tej kamere, tak by som ju dal aj ja, ale ja viem, že ona tak nevyzerá. Že to je ojeb. Ona na tej kamere vyzerá hrozne. Nos jak Dumbo, ty kokos. Timo, ty si porozbial všetky zrkadlá doma, čo? Hovoríme o tej istej žene? Proti Gustovi, na môjho Gusta mi nesiahaj. Tvoj Gustík je svetený. Áno, svatý Gusto. Vidíš teraz, kurva, prečo ešte nemám to tlačítko? Takže Hydra prišiel z Korei, tam sa mu nedarilo, on hral za CJ Entus, za SKT, kde som sa istý za jeden z tých pro tímov. Prešiel do Ameriky, hrá tam na víza pre športovcov. Prešiel do Root Gamingu. CJ Entus. Čiže, tak CJ Entus teraz hrá za Root Gaming, čiže s Rotterdamom si tam honcujú do kríža. Ani jeden z nich nevie hovoriť. Ale ináč bol som fakt prekvapený, že ten Hydra hovoril fakt celkom solidne po anglicky. Som bol fakt prekvapený, že na Korejca hovoril fakt akože celkom OK po anglicky. Pozor, na e-sport hráča z Korei, lebo ja mám takú teóriu. Tým, aké sú ťažké korejské maturity, že musia zastavovať také, že vnútroštátne lety, tak podľa mňa e-sport hrajú len tí ľudia, ktorí sú že odpad. A tým pádom nevedia po anglicky. Dobre, ale akože, ale zase tá angličtina nie je zase až taký ťažký jazyk, podľa mňa, že by... Ja neviem. Vieš, koľko slovenských žiakov nevie po anglicky? Ja viem, a to je dosť smutné teda. Ale no tak čo, keď žiješ v Trebišove, tak čo, nevieš ani kde je Anglicko? Kto hovorí po anglicky? Nejaký pekný spam. Nič. No, veľmi vtipné sú, ja som ti to aj spomínal, keď bol Star League, Pro League, alebo Pro League tuším, tak tam je taká Korejka, ktorá robí vlastne pre tú organizáciu, že robí aj Star League, aj Pro League. A ona vie veľmi dobre po anglicky, až uvažujem, podľa mňa není ani Korejka, podľa mňa Američanka. Lebo má... Ona je Američanka, však to má čistý domáci, domáci anglický dialekt, teda akcent. Americký. Americký, hej. A čiže... To počuť, že je domáca. Takže je čiže Američanka, ale vyzerá Korejka, akože neviem. Čiže... Už som videl toľko Johnov Park, že je proste... Áno. No ale v podstate ona spovedá tých Korejcov po anglicky. Taká malá farárka. Po anglicky a to je dosť vtipné teda, lebo oni majú ešte takéto pískací kladívko, že také gumené kladívko, také čo, keď buchneš, tak pískne. A on takže začne hovoriť také, že neviem niečo a on iba také, že ona sa opýta, že why is Terran overpowered, hej? A on také, že bol tam, klasik tam bol. To je taký ten s tou bradou, takou dlhou. Taký Protoss. A že ináč ho volajú, že Chintos. a proste, a on tam niečo hovoril, ale normálne mu mlátili po hlave tým kladívkom, že nevie, že je hlúpy. A musí akože po anglicky odpovedať. A tam sa potom vyznal lásku nejakej tej komentátorke z jedného toho, neviem, či z GSL, alebo proste z jednej tej organizácie. O také, že lúpim ju a tak. Wow, takže prohráči si honcujú vlastne na moderátorkách z GSL. Tak v Koreji smutný príbeh, no čo ti poviem. A tak hovorím zás proti Gustovi, no keby si videl jeho, tak ona je proste playmate, hej?
tak on chudák, dlhá brada, krivé zuby. Korejci sú priekopníci v plastickej chirurgii, čiže neviem, aký je problém. No, vieš čo, pri ňom by som bol aj ja. Normálne, zoberieš kus sekery a zasekneš mu do tváre. Odseknúť proste polku hlavy, zobrať z mŕtvoly inú polku a je to vybavené. Ježiš. A späť k turnaju. To sú dneska prechody tisícročia. Toto je hrozný off-topic, no. Dnes nám to ide. Dnes normálne... To je... Jaj. Peklo. Čiže... Jak minulý týždeň som si hovoril, že to bolo to najlepšie, čo sme celé, toto je by far ešte akože... Neviem sa rozhodnúť. Že či to bude ešte lepšie. No, určite. Čiže celý event trval 3 dní, piatok, sobota, nedeľa. V piatok a sobotu sa hralo to Round of 16 a v nedelu sa odohrala celá top 8. A zo skupín postupili, myslím si, že celkom zaslúžene tí hráči, ktorí sú tam, ktorých vidno v tej tabulke, čiže zo prvej skupiny 4GG a TLO zaostali Serel a Shigua, no tak... Ďakujem. To sú randomové, no. Zo skupiny bez Snoot a Showtime a tá nepostúpil Maxed a Pig. Ináč ten Pig, austrálsky hráč, a musím povedať, že bol veľmi sympatický. Mne sa strašne akože bol veľmi, ako fakt veľký sympatiak, mal aj také prasiatko malé a mal ho tam položené a akože, ako... tých pár vied, čo tam hovoril. Keď na jeho meno na stránke, tak ti ukáže jeho profil. Ježišmarja, to je super. Áno. Jared Krenzel. Akože fakt akože veľmi sympatický týpek, mal tam také krátke video a ešte aj hovoril, že on vlastne kvôli lagu musí trénovať s Korejcami, čo mu teda nezavidím. A akože trénuje s Korejcami, to je super. Áno, ale tak vidíš, že to nestačilo, 0-2 si dal. Showtime bol takým relatívne dosť veľkým prekvapením toho celého. To je človek, o ktorom som v živote nevidel, nepočul, nemá ani fotku. Hlavne, že tam má Twitter. A má 1600 followerov. Nevedel, že rodiny v Nemecku majú 1600 ľudí. Ale nie je tu tá jeho IPL výhra. Akože to bol tak úžasný moment. Ako celé VCS-ko bolo plné krásnych momentov, ale keď niekto povedal, že IPL winner, že je a Snoot sa začal udrbávať na tom. Snoot tam stojí a on sa začal smiať, že Smix hovorí, že the German IPL winner a Snoot, že... Hej. No Snoot ale veľa sa smial tie 2 dní a potom zle skončil, hej. A on sa smial a tak dostal cez hubu, to som ešte nevidel. No, tak však po druhom dni losovalo sa top 8. Snoot, že Buddy so Snootom v top 8, Round of 8 a také, že Buddy sa rozplakal. Tam písal rozlúčkové listy svojim všetkým rodine a tak, že sa ide zabiť a... Na druhý deň mu dal takú po hlave, jak nikto. Ale čože ešte dal mu po hlave, ale ten Snoot také, že... Ešte tá Smixo také, že nemal by si byť smutný, že to je team kill a neviem čo, že je vás už malo ten team Liquid a také, že... Je to team kill, ale je to ľahký team kill. Že je to v pohode. A potom dostali 1-3. Ten bol tak salty. Ten chlapec normálne zobral kilo soli doniesli. No ne kilo, oni normálne ten pytel, čím sa posúpajú cesty, chodníky. Jaký pytel, normálne tam nacúvali taký ten kamín. Mitrák soli po hlave. Vysypali mu to na bús, normálne nie, že to, ale na bús mu to vysypali. Proste, Sodium overdose. Akože Snoot bol, myslím si, že postavou toho celého s Hydrom. Takže Snoot a Hydra boli podľa mňa dve také hlavné postavy toho celého, lebo
lebo pre tieto veci a teda Hydra ešte kvôli svojim nejakým miernym excesom. Celkom iným prekvapením bol Kane, ktorý postúpil z prvého miesta z poslednej skupiny. V skupine C, ako nebudeme si klamať, Hydra a Bolt ako v jednej skupine asi postúpili obaja. Ďalší dva museli byť mega smutní. No hlavne Firecake bol taký smutný, pretože hralo sa to v náhodnom malom francúzskom meste. Neviem akom, nezapamätal som si meno mesta, ale že vraj to je Todové, teda hometime Johana Merla, alias Toda, alias zlého hráča, dobrého komentátora. A čiže tam bol home crowd favorite Firecake a teda nezvládol to. On hral, tuším, zo spodu s Poltom. Hral Decider a Polt ho teda porazil. No, top 8 vyzeral tak, jak vyzeral. TLO, Hydra, Showtime, Kane, Bunny, Snood a 4GG Polt. TLO, Hydra, úprimne tešil som sa na to. Normálne tú nedeľu ráno som vstal, zapol som si to na obed, že to môže byť dobrá, to môže byť fajn, lebo ten Dario občas sa hecne. Dario Vinch sa občas hecne a sa hrá celkom dobre. Hej. Tak hecoval sa celý víkend, tak v nedeľu už nemal sa z čoho hecovať. Vieš. A sa dohecoval, sa mu minul. Hydra sa mu normálne zatancoval s hydraliskami, normálne ten horor Michaela Jacksona, tak tancujú. Normálne si ho povedal 3-0, úplne čapaka po krku čapol, normálne mu načapoval všetko. Asi normálne načapoval. Normálne, jak to... Jak ten kapitán Goblinský, ten... No, to je oný, to normálne, to je ten výčapný. A Showtime Kane 3-1, to bola asi taká najvyrovnanejšia dvojica, ktorá teda z takých tých... Lebo Bunny a Snood bojovali v zásade o pozíciu najlepšieho zahraničného hráča. Hej? To bolo proste... Áno. Lebo Snood bol... Snood bol minulý rok najlepší zahraničný hráč a Bunny bol druhý. Takže išlo o to, že či teda potvrdia svoju pozíciu, teda Snood normálne, akože ten chlapec bol tak smutný, keď prehral, normálne tam ako sa mentálne zrutil. Podľa mňa sa mu Bunny teraz každý večer smeje na Facebooku. Áno. Dúfam, že ešte mohli by aj spolu bývať, by sa normálne ešte normálne mlátil by ho normálne tým, ja by som to pískacie kladívko. Ideš spať? A nejdeš! A Polt teda porazil 4GG a 3-2 a vidno, že tam bola taká tá Poltová cesta ku sláve bola taká veľmi tvrdistá, pretože Round of 8 3-2 v top 4 znova 3-2 s Bunnym, akože nerva. A sám povedal, oni sa ho potom pýtali, lebo on prehrával 2-1. 2-1 prehrával Polt. A po hre sa ho spýtali, že ako sa teda pripravoval na túto hru a on povedal, že nečakal som, že Bunny postupí, tak som sa pripravoval na 4GG. Áno, že on si pripravoval iba jeden set taktík proti Terranovi, lebo akože proti 4GG. A teda, že on asi ma okúkal, že nemal som žiadnu špeciálnu. A takže Polt, Bunny 3-2, Hydra Showtime 3-0. Ale o to je to zaujímavejšie, lebo si zober, že Polt ho zabil 3-2 a to všetko ten Bunny vedel, to znamená, že to iba ukazuje, že ako vysoko je proste ten Polt oproti nemu, hej? Ale tam ide, akože, tam ide aj o to, že tam bolo aj vidno, napríklad bolo pekne vidno, že Hydra proti Showtimeovi, hej? Je tam väčší skill gap, ale že ten Showtime proste robil chyby. Hej, proste on robil pod tlakom, robil obrovské chyby. Typu, že Hydra na neho zaútočil a Showtime proste bol
proste v chaose a začal stávať 2x Templar Archives. A kúka sa Kelleris, kúka, že tak stáva 2. No, uvidíme, kedy tak všimol si to, nedostával ich. Ale to je akože ten príklad toho, že jednoducho Polt dobre splituje, hej, proti Widowminám napríklad. Proste ten cit pre tú hru má lepší, žiaľ Bohu teda. Respektíve niekedy vďaka Bohu, že žiaľ Bohu. A finále Polt Hydra. Ako, asi to nebolo prekvapivé. Vieš čo, práve, že tak Hydra vyhrával 3-1. Akože myslím si, že nebolo prekvapivé to zloženie toho finále. Aha, tak, áno. Ako, áno. Hydra vyhrá... Mohol byť naosovaný aj horšie, no, ako... Akože, tam, myslím si, že ten Hydra si to vypýtal tým, že keď vychádzal na to pódium, Tak ešte sa poklonil tej trofej. Je on také, že bola tam tá trofej, on také sa kúkol, že Ale ja som si... poklonenie? Nie, on sa tak na to pozrel, že A ja som myslel najprv, že tomu dal pusu. Lebo boli už aj takí, že dali pusu, trofeji a potom fuck off dostali. Takže on sa iba na to pozrel. No a tým si to podľa mňa vypýtal, že bol príliš ballsy. A na to vyhrával 3-1. A zaujímavé bolo to, že Polt v zásade nerobil... Tam je to, že Polt, ja som to pozeral teda zo záznamu. Ja som to pozeral live. A ako bol som fakt, keď už to bolo 3-1 a Polt prehrával, tak ja som si myslel, že no dobre, tak ďalšie proste finále, čo skončí 4-1, je no big deal. A ten Hydra proste tak na neho tlačil, a ten Polt tak dobre, on tam mal v tej štvrtej hre, či nie, to bola 5, sorry. V tej 5. hre on vyhral na to, že on tam mal 2 Widowminy v strede mapy, kde odrážal tie útoky a tie Widowminy mu 2 alebo 3 krát zabili proste signifikantnú časť Hydrovej armády a na to on potom vyhral. Takže to bola prvá hra, to bolo potom už 3-2. A potom ďalšie hry vyzerali v krátke veľmi rovnako, že boli to dlhé hry a Polt nevyhrával väčšinu času hry, že vyhral na 1-2 encounter, ktoré tiež vyforsoval tak, že Hydra do neho furt tlačil a prehrával na to. A poslednú hru už potom vyhrával celý čas. Jednoznačne. Tiež ako dlhú makrohru, ale držal si výhodu celý čas už potom. Zaujímavé je podľa mňa celkom to, že aspoň Apollo hovoril, že rozmýšľali tam o tom, že či pôjde, že či skúsi Polt ešte vtedy, kedy mohol, že nebol na 1-3, že či pôjde Turex, hej, opening, niekde do stredu mapy a či ho akože tak čízne v zásade, hej. Že oni hovorili, že vlastne, že to je taká tá zbraň toho Terrana, ktorú ten Terran proste má a je až také zle to zahodiť, že to je až také trestuhodné, že je to tak veľký tlak sa dá tým vytvoriť a on nešiel. To bolo to zaujímavé, že on vlastne, mám pocit, že každú hru išiel štandardne opening, barák do 3 Reaperov. Ne? Do 3 Reaperov, normálne išiel... No viem, že minimálne 2 tak išiel, no. No, podľa mňa všetky. Akože tie, čo vyhral, určite išiel do 3 Reaperov a vždy iba bola otázka toho, koľko urobili tí Reapery. A možno tam bol iba, niekedy tam postavil mu bunker pri druhej báze, niekedy nie, ale väčšinou išiel do Reaperov. Je to zaujímavé teda, akože, ale tak v zásade sa mu to vyplatilo. Čiže prvý človek, ktorý vyhral 3x2 CS-ko, Polt. Ja som celkom rád, lebo ako povedal v rozhovore, keď sa ho Smix opýtala, že Polt, prečo by ti z top 8 mali, ako tebe mali fandiť? On povedal, že I think I'm the most handsome from all these guys. A v zásade mala asi aj smutnú pravdu. Ale taký ten nie, taký ten štramák.
On je taký, no tak áno, lebo on má takú tú Siem Storm, má takú ten vysoký golier na tých mikinách. No. Takže on tak ide a mal tie nagelované vlasy. Čo sa vždy ho dojebali tie sluchatka akurát, ale tak čo. Najviac vlastne. Že to mal také, že... Nie, nechodil, mal to furt také useknuté. A vieš čo, som naozaj, akože dvíhal sa mi proste tlak. Vždy, keď ich oznamovali na začiatku hier. Nerozumel som, prečo ten observer robí, proste dostáva epilepsiu na prst. Že točí tou kamerou okolo tej bazy, jak one. Do originále, keby dostal nejaký, neviem, nejakú spazmu do ruky, alebo čo. No otázka je, tak tam sú dve otázky. A potom ten prestrih na toho hráča a tá kamera išla tak zatočenie a zoom do neho, no to je akože to, kebyže má epilepsiu, jak Robo, pozdravujem ťa, čau, konec, šlus, ja som mŕtvý na mieste, proste, šups. A nedopozerám a môžu mi volať záchranku. A otázka je, kto to observoval. Či to bol Fanka, lebo mali tam observera babu, true story, nejakú Korejku. Takže pokiaľ to ona so svojím umeleckým srdiečkom akože precítila takto, akože pochybujem, lebo to musel robiť niekto, kto mal veľmi veľký takzvaný full control v hre. Co to vykombinoval? Jarek Paša. Takže tak, myslím si, že celkom fajn turnaj, bolo to príjemne zorganizované. V zásade jediná vec, ktorá mi liezla na tom celom turnaji, bol Rotterdam a so svojím... Asi každému regulárne, podľa mňa on les na nervie sebe. Ale ja som tak rád, že on je v tej Amerike, lebo tu toho nemusíme. Chýbal mi tam Red Eye, ktorý už robí pre Gfinity. Ďakujem. Čiže zostalo to na Smix a... Ale ten Rotterdam, on je dosť taký akože, dosť bad mannered aj na streame. Akože, ja neviem, on nie je zlý chalanisko, ale je to, ja neviem, proste zle sa mi počúva, zle sa mi na neho pozerá. Na tie jeho zuby, ktoré sú väčšie ako jeho oči, áno. No a to ja mám veľké zuby, hej, a oproti nemu som ja také, že ja neviem. Dropček, Liliputan. Mám jak imp tie zubky, hej. Proste... Ihličky máš. Áno, tak. Takže... Škoda, že nekomentoval Apollo, čo som dosť smutný, teda... Ale to som nepochopil, on tam bol iba na tom Analysis desku a vôbec nechápem, čo tam robil, on tam mal sedieť v tom bute a komentovať. Aspoň, že Kelleris komentoval. No však Kelleris musel, no však nemal kto iný. Však Kelleris, Nathanias... No keď Apollo nemohol, tak nemal kto iný už, fakt. Akože v finále malo asi dvoch najlepších komentátorov, hej, akože Nathanias s Kellerisom objektívne asi, akože ešte tiež bol taký vtipný moment, keď Apollo oslovoval Nathaniasa, ktorý stál vedľa Toda, kde je rozdiel výškový asi 35 cm a oslovil, že my little Terran friend. A vyzeral fakt jak Liliputan pri tom Todovi, takže to bolo také celkom také humorné. Zľahka humorné. A čo sa týka StarCraftu, taká novinka, že už je open... Ešte bol, ale ešte. Turnajov. Pro League bol včera a dneska. Veľmi z rýchliku, lebo zase proste nádherný týždeň. MVP SK Telecom T1 2-3. MVP 2? Áno. Kto vyhral za MVP, prosím ťa? Vôbec, ever. Samsung Galaxy CJ Entus 0-3. Povedz mi, kto hral za MVP proti tomu, že kto vyhral tie dve hry? Mňa by zaujímalo. Kto vyhral tie dve hry? Áno, že aké boli tie meči? Panic a Luzira. Panic? Teda Panic a Luzira, hej, ale... A proti komu hrali? Panic vyhral proti Billovi a Luzira vyhral proti Innovation. No, tak akože ten prvý zápas sa ani nečudujem, ale ten druhý... Innovation spinka. Tak asi išiel, mal to piči doma proste. No a vykerioval im to So, ktorý vyhral aj prvú hru, aj poslednú. Tak, no, ace match. No, potom teda Samsung Galaxy 03 proti CJ Entus.
Potom Katie Rolster versus Startel Yo Flash Wolves 3-0. Katie Rolster live ze Stats proste nedával sa, to nemôže vyhrať nikdy, nedával sa. Čo je to výhra, hej? Ježišmarja. To keď ja som sa rozklikoval, ja som sa povrcal teraz, ale však dobre, pokračujeme. Prime Giner Green Wings 0-3. Tá sa proste, Giner prvá hra hneď SOS, tak to všetci vedia, že to bude 1-0 minimálne. Druhá Maru, nie? Nie, druhá Rogue a tretí Cure. Maru mali až predposlednú. Tak stačilo to. Stačili povedali si, že dáme im šancu. Bet im stačí. No, a budúci týždeň je posledný týždeň teda, pokiaľ... Už iba 4 zápasy bude, je dobre. No hej. Ďalšia vec, nová beta je vonku v StarCrafte. Áno. Veľa zmien, Legacy pre mňa najlepšia. Najzaujímavejšia pre mňa jednoznačne, že začína sa s 12 workermi, čo je Almázia, lebo nečaká človek 25 000 minút, pokiaľ začne hra. Áno. Potom všetci, pravda, že nové jednotky, všetky sú absolútne imbalanced. Je tam ešte, je aj menej minerálov, aj menej gesu. Minerálov v jednej polovici. Aj menej gesu je. No, tak to je proste super, takže... Čiže... Makrohry budú odteraz štandard, hej, čo je to cheese a tak. Budú dávať ľudia. Práve že ale ja si myslím, že nie, lebo však ten cheese sa furt dá dať. Prečo? Ale nevieš na tak dobre transičnúť, podľa mňa. Ako keď ideš all in, tak ideš all in, to je jasné. Ale vie z neho transičnúť, lebo však ty či práve že ešte rýchlejšie vieš spraviť ten cheese, že máš 12 workerov, rýchlo to nafarmíš, spravíš cheese a tým, koľko času vlastne ušetríš tým setupom toho cheeseu, hej, že budeš mať rýchlejšie tie minerály, furt ich naharvíš aj rýchlejšie na tú ďalšiu bázu, to zase podľa mňa až taký veľký problém nebude. A ty rozmýšľaš iba v jednohráčskej perspektíve, musíš si uvedomiť, že ten druhý hráč má toľko, také isté možnosti, jak ty. No však áno, no ale keď on pôjde okamžite postaví si ďalšiu bázu, tak ja neviem, uvidíme. Toto je to také, tieto naše fantasmagórie, to uvidíme za neviem koľko to bude, keď... To je ale jednoznačne OP, sú dve jednotky. Cyklon. Zergov Ravager. To teda ako... Neviem konkrétne prečo, ale všetci nadávajú, že je hrozne OP. A aj keď sa pýtal Apollo toho jedného vývojára, čo tam mali na 2 tak povedal ten vývojár, že no, mal mať nejakú úlohu, ale tu momentálne nesplňa. Ešte nevieme, jak to vyriešime. Čiže vôbec sa im nepodaril a v teráne dostali Cyklón, čo je mega imba, OP, nekonečne silné, všetci hráme iba to, nechcem hrať proti teránom nikdy a teda, hej. A to sa ešte nerfnú. To nerfnú určite, minimálne range nerfnú. Čo u Zergov je celkom aj zaujímavé vlastne lietajúci Swarm. Zo Swarm hosti celkovo dostali celkom rework. Pomalšie, dlhšie cooldown. Môžu ich dať aj unborownutých. Nemusia byť borownutí tí Swarm hosti, aby Swarmov dali von. Ale tuším, že ich dajú menej. A Swarmy môžu lietať. A keď lietajú, tak nemôžu zase útočiť, ale... Čo je celkom fajn akože dá sa akože včera, jak som pozeral náhodnú tú hru, takže vlastne zahádzal tanky ako tým Swarmom, to čo bolo akože dosť fajn. Čiže myslím si, že tam bude sa dať nájsť na to nejaké využitie. Spawn Locust must be now manually cast dokonca z toho Swarm hosta, takže vlastne... Takže si môžete ešte užiť, pokiaľ to ide. A zmenili mu aj cenu. Z 200 minerálov a 100 gesu na 100 minerálov a 200 gesu, čiže ešte aj drahý unit je to v zásade. Na ges. No je drahšie, lebo však Zerg nepotrebuje toľko gesu na fungovanie, čiže... No, jediné gas heavy buildy, čo sú, tak to je, že keď hráš ZVT a stavaš mutaliskou,
Mutalisk stojí 100 geso, pokiaľ sa nemýlim, a keď ideš v midgame proti Protosom, lebo Hydralisk je tvoja najlepšia jednotka proti akékoľvek Protos jednotke a Hydralisk je dosť drahý na ges. Ale akože, čo som pozerával, tak častejšie som videl, že sa vlastne stávali Mutaliskovia. No. Ako, častejšie som videl Mutaliskov ako Hydra. Tak Hydry. Ale Je tak možné, že sa meta posunula, ale akože... Ako, to je akože napríklad Hydra, verný svojmu menu, stával furt iba Hydraliskov, hej? Hej, akože, tak to je keby Marinky... Hydralisk má tú nevýhodu, že je hrozne pomalý off-creep. To je jeho jediná nevýhoda. Mutalisk má iba samé výhody, takže... Áno, Mutalisk nemá nevýhodu. To je proste... Akorát je to drahé na ges, to je všetko. Nesmieš ich stratiť, keď ich stratíš si v piči. To je to, to je jediná nevýhoda. Takže vlastne každá rasa dostala nové jednotky. Samozrejme, pomenili sa tam veci, vidím Colossus, base damage reduced by 20% a podobne. Je tam veľa zmien, je tam veľa nových kastovateľných abilit, ale všetko sa ešte uvidí, hej. Všetko sa ešte vyvinie, budú ďalšie peče a to budeme rozoberať, keď bude ten balans urobený. Ďalšia týždenná. Rýchlo prebehneme ostatné hry. LOLko... No, je vlastne, LOLko bol... Ešte LOLko, ale v LOLku toho nebolo zase nejak veľa. Vlastne začalo playoff. Vlastne hrali tie 3., 4., 5. a 6. Miesta, hrali vyraďovaciu časť. To prebehnem, myslím si, že celkom rýchlo, lebo tam vlastne boli iba 4 zápasy. V Európe a v Amerike po 2. V Európe vlastne v sobotu hral H2K proti Copenhagen Wolves a tam H2K vyhralo 3-0. Clean sweep, myslím si, že bez nejakého väčšieho zadrhelu. Čo som pozeral a na čo som sa tešil, bol Team Liquid a CLG. Vlastne toto boli tie matchupy 3. proti 6. Čiže tu sa očakávali asi najväčšie diskrepancie. Čiže H2K svoju pozíciu 3. Miesta potvrdilo proti Copenhagen Wolves, ale Team Liquid myslím si, že veľmi presvedčivo roztrhal CLG. Pozeral som to, Piglet hral čo mal, konečne. A nebolo to tesné. Možno jedna hra bola tesná, ale 3-0 v konečnom dôsledku. Som rád, lebo ako Team Liquid, ako franchise fandím. Sú mi hlavne sympatickí zo StarCraftu. Takže to bolo celkom fajn. To som bol aj milo prekvapený. Vlastne predtým bolo aj také video pred tým matchupom, kde vlastne porovnávali Double Lifta a Pigleta, že Piglet je taký korejský Double Lift a Double Lift je taký americký Piglet, hej. Takže Double Liftovi chýba výhra v celom a chýba mu aj naďalej. A v nedeľu už hrali vlastne tie týmy, ktoré boli bližšie rankovo, čiže na tých 4. a 5. miestach. Unicorns of Love porazili Gambit Gaming, čiže Gambit Gaming nenaviazal na tú svoju relatívne úspešnejší finish sezóny a prehrali 1-3 a vlastne rovnaký výsledok sa zrodil aj v Amerike, kde Team Impulse porazil Gravity tiež 3-1, čiže Číňanci, ktorí mali pomerne dobrý vstup, tuším to bolo minulý rok, keď prišli na scénu LOLka, porazili Kopa a Sandwiches a spol a vlastne brackety vyzerajú nasledovne. V Amerike sa túto sobotu a nedeľu stretne Team Solomid proti týmu Impulse, respektíve Cloud9 proti týmu Liquid. Zas sa teším na súboj
tímov s dvoma modrými logami, a síce Cloud9 a Team Liquid. To som zvedavý, ako toto vypáli. Určite odporúčam si to pozrieť, to bude podľa mňa tiež zaujímavé. A v Európe SK Gaming Unicorns of Love, to bude tiež podľa mňa pomerne dobrá. Tam už budú celkom dobré tie série. Aj SK Gaming Unicorns of Love v sobotu o 5. respektíve v nedeľu. Ja len dodám, že Cloud9 má 63% betov oproti Team Liquidu. Áno, lebo tam ide o to, že ten Team Liquid oni sú vlastne underdogs, hej? Počúvaj, ale SK Gaming Unicorns of Love, SK Gaming má 49,70%. No, Unicorns of Love akože tak predvedli celkom dobrý. Majú veľkú fanbase, evidentne. Áno, tak je to multinárodný tým. A majú jednorožca v mene a jednorožca v obrázku. Rúžoví sú, hej? Všetky ženy si získali instantne, proste. Majú srdca všetkých žien. A to nie len bulharských kuriev. Skôr tak dievčat. Áno. A to je lolko. To je lolko. To je celé lolko. Viac není. Budú nejaké, teda budú aj súboje, čo sa týka postupu do áno, to LCS. To relegácie. No. Nie, LCS budú hrať Spring Playoff, vlastne Challenger Series. Však relegácie som povedal. No. To je relegation matches sú to. Ešte nebudú, ešte najprv budú hrať ešte len Challenger a najprv budú hrať akože detskú ligu, hej. Áno, ešte detskú ligu, nejaká Copenhagen Wolves Academy. Copenhagen Wolves. Kupa, víš co je guvno? Kupa. Ale ten Marek je také, že no a tak, on také, že polské guvno. Yes, jebeci kurva. Dobre. Ešte máme rotáciu na Heroes of the Storm. Muradin, Nova, Raynor, Tassadar, Tyrael. Čiže dobre, zlé, dobre a v pohode. Free Zagara. Yes, tento týždeň mám Zagaru. Na leveli 15 regar. Nie, nemám goldy. Keď toto niekto pozerá, ak náhodou, a či už tu alebo na YouTube, stačí, keď chcete, keď alebo niekto počúva, keď sa nechce pozerať na naše krásne tváre, môžete nám napísať na Facebooku Denacru alebo na mail denacku@gmail.com. Môžete nám napísať do komentu pod videom, môžete nám napísať kdekoľvek, snáď si to prečítame. A keď chcete betaky... Do tejto sekundy nevedel, že máme. Keď chcete betaky Heroes of the Storm, dajte nám vedieť. Máme ešte pár. Ja mám 4 osobne ešte stále. Ja mám už iba jeden. Čiže tých 4 alebo 5 kľúčov ešte je, čiže ak niekto chce, kto prvý príde, ten bude prvý brať. Môžete si potom s nami zahrať, môžeme to postreamovať, budete slávni. A asi ako že by ste neboli. No, žiaľ Bohu. Ja niekedy vďaka Bohu, že žiaľ Bohu. Z Heroes of the Storm taká smutná vec. Myslím si, že minulý týždeň sme spomínali Heroes of the Dorm, kde by mali hrať o štipendia študenti amerických univerzít. Žiaľ Bohu, mali tam veľa problémov s tým. 800 tímov v online turnaji, Swiss Rounds, nedobrá kombinácia, lagovalo im to, bugovalo im to, padalo im to, nestíhali, veľa problémov, keď niekto musí uploadnúť replay a nemá upload button na stránke, niekde bude chyba. Čiže Blizzard to dosť odflakol,
si myslím. Na druhej strane treba povedať, že je to asi prvý takýto turnaj, čo kedy robili, takže... Dobre, ale aj keď robili... Mali by mať nejaké skúsenosti už zo StarCraftu. Ale tam ide o to, že ale netreba ani skúsenosti, ale kurňa, však to zariadím tak, hej, však ale zase tí ľudia ako nemôžu byť tak sprostí, aby v tej firme, aby nevedeli, že tie problémy budú, však to je jasné. Ale oni na to neboli pripravení. Aj pri každom launchi Diabla, aj pri launchi Warlords of Draenor. Ale veľký rozdiel medzi týmito dvoma vecami, čo si práve spomenul, je, že aj pri tých launchoch je to jedno, lebo tí ľudia už tie hry kúpené majú a už to je, v zásade im to môže byť jedno, ale toto je marketing. Oni teraz strašne pohoreli marketingovo a to je podľa mňa ten problém. Aspoň z môjho pohľadu. Lebo treba povedať, že toto je iba reklama, hej? Toto, čo robia Heroes of the Dorm, je reklama. Má byť Final Four na ESPN a neviem čo. To je iba marketingový ťah. A ten svoj marketingový ťah normálne zobrali, pokrčili a hodili do koša. Aby zmenili tiebreaky, a respektíve posudzovanie tiebreakov uprostred turnaja, ako aj keď ho vlastne upravili na ten správny spôsob, aký mal byť a vo frequently asked questions mali ten nesprávny, ale upravili to počas, tak je tam chyba. To je vlastne tá vec, ktorá by sa im dala hlavne vyčítať. Si myslím. A ešte niečo? Myslím, že nie. Už nie? Nová sezóna na Diable, ale to nikoho netrápil, lebo nikto nehrá Diablo. Ne. Ako nejaký tryhardi, hej, Mamut včera hral. Ale... No, Mamut aj dneska hral. No. Ale... čo ja viem, už hrať to isté do kolečka iba kvôli tomu, aby som mal jeden legendárny item. Alebo čo mu. To absencia akéhokoľvek loot table tej hre tak škodí, jak nikdy. A akože achievementy, fajn, akože... Super, budem proste achievement hora, gratulujem, proste, lebo nehrám voľko 10 rokov. Ako, tiež mi to príde mi to také, neviem, nie je to už zábava. Ako, možno niekedy si to môže baviť, ale však to je také, čo ja viem. Je to také, furt je to isté, hej, akože Diablo bolo vždy to isté, ale myslím si, že toto sa dostalo, že tie sezóny nevytrhli tie sezóny, tá prvá možno áno, ale tieto ďalšie sezóny neviem, či vytrhli ich z tej mizerie a také letargie tú hru. Lebo teraz furt tá odmena za to, že to je nový hrdina, musím si to celé vyexpiť, možno mi niečo to bolo vždy, to bolo aj v dvojke, hej. Áno, ale tam som aspoň mohol hantiť niečo konkrétne, a nie, že tuto hrám a snáď mi to niekedy robí. A dúfam, že vypadne tento konkrétny, no hej. Že ja s Mageom, však to som mal celý čas tento problém, že ten set Firebird, akože dropovali mi tie veci eventuálne, hej, ale nemal som taký drive za tým. Čo už? Nevadí. Aj také musí byť. No, bodaj by nemuselo. No, dobre. A... to je asi všetko. No tak hej, okrem nejakého nezmyselného bojovkového turnaja v sobotu, tak je to všetko. Čo by? To bol cez víkend. No a sobota nie je víkend? No, ale to bol aj v piatok. OK. To stále mi to lingvisticky nesedí, ale jebať na to. To je jedno. Nejaký zlý turnaj. Bolo ich pár. Napríklad Copenhagen Games. A tento bol dobrý. Na rozdiel od Copenhagen Games, toto boli, že majstrovstvá sveta v dobrom turnaji, fakt. Majstrovstvá sveta v dobrom turnaji. Čiže oni organizovali turnaje a súťažili v tom, kto urobí lepší turnaj, tak toto boli, že majstrovstvá sveta v tom. The good tournament. The good tournament. Might.
Dobre, takže keďže to bolo všetko, dneska iba ľahkých 80 minút. 85. No, hej, to proste parada. Pekný deň, pekný večer za nami. Ale ja som mal pekný deň. Ja sa zistil, že... A ja som mal pekný deň. Áno? Áno. A o tom si porozprávame už mimo vysielania. Takže ďakujeme za pozornosť poslucháčom, zaťahujeme vysielaciu oponu, divákom, fanúšikom, tímovým spolužiakom, hejterom, kamarátom, spolužiačkám, kamarátkam, konkrétne jednej, ja viem, že nás pozeráš, alebo budeš. A na nemocničnej Wi-Fi. Doma. Na domácej Wi-Fi. Ťa pozdravujem, čau Luisa. Ahoj Luisa. A ja ťa pozdravujem Luisa, ale to je moja sestra Luisa. Aj teba. A vidíme sa budúci týždeň, počujeme sa budúci týždeň v pondelok, v útorok. Uvidíme. Asi pondelok. Asi v pondelok. Jedine, že by nám to alkoholické opojenie znova prekazilo, snáď nie. Čiže budúci týždeň, snáď v pondelok, určite v pondelok. Vidíme sa, počujeme sa, bol nám potešením, radosťou. S láskou ostávajte. Čivka vám praje pekný, nerušený zvyšok večera. Čivka doesn't care. Čivka sedí a pozerá sa do steny. No však, tak čo sa má na teba pozerať? Však by si ugrcla. No. Anyway, ďakujeme, pekný večer. A to nevidí ešte teba, ty kokos. Kokos, no však toto. Fuj, však predstav si, že ja sa tu mám samého otvoreného a ja sa takto ja nechápem, jak dokážeš so sebou žiť. Na dva obrazy svojej tváre sa pozerám už 87 minút. Fuj. Fuj, a to som sa dosť prejedol predtým. No nič. Dovidenia. Čau.